Je tu ďalší diel série Ron Gold Quiz. Mám 4 životy, jednu napovedu a platné ovplyvnenie, super platné ovplyvnenie. 3x toľko bodov za správnu odpoveď. Životy môžeme získať späť, teda život. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? No, toto tuším, neviem. Mám napoveď v hlasovaní ostatných, to ma zachrání, ale sám na to neprídem, čo tu má byť. Táto trojka, z čoho môže vyplývať. Je to od zelené po zelené. 7. 3 plus 1 je 4. 7 a 5 je 12, dokopy 16. 7 a 5 je 12, 16, no. A z toho trojka nejako nevyplýva. Samé dvojky, trojky, peťky. Čo to môže byť? Netuším, nebudem zdržovať, dám hlasovanie. Je to osmička. Prečo? 8 minus 3 je 5. 9 minus 8 je 1. Osem minus 3 je 5. Prečo? Netuším. Ale mám plný počet životov. Ale za cenu toho, že nemám žiadnu nápovedu. V ktorom roku začala vojna vo Vietname? Typnem si 53. 55. 55. V akých jednotkách sa udáva elektrické napätie vo voltoch? Ktorá osoba je v katolíckej cirkvi oslavovaná 13. decembra? Buď asi Lucia. Dúfam, že dôjdem do konca. V ktorom roku bola založená Univerzita Karlova? 1346 dám. Nie. 1348. 1348. V ktorom roku bola založená sociálna sieť Twitter? 2005. Nie. 2006. Twitter 2006. A už mám len 2 životy. Najväčší národný park v Českej republiky, Českej republike je Šumava. Aké národnosti bol spisovateľ Mika Waltari? Fínskej. Z akej krajiny pochádza firma KFC? Že by to bolo Kanada. Kanada, USA. Dáme Kanada. USA. Jeden život. Do toho konca nedôjdem. No jasné. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? 6, 16. Plus 10,
tu je plus 28. Takže či tá farba má nejaký význam. Vyzerá to stále rastie len akým systémom. Šesťdesiatštyri, šestnásť, sto dvadsaťšesť, 370. Žiadna napoveda. No tak toto nebude dobrý diel. Rozdiel je tam 110 medzi týmito. To mi nepomôže. To bude niečo krát, tak to vyzerá. 6 krát 3 je 18. Minus 2. 16 krát 3 je 48 minus 4. 44 krát 4. 4 krát 4 je 16. 176. To už je príliš. Príliš veľa. Áno, svojíme tromi. 44 krát 3. 4 krát 3 je 12. 132. Minus 6. Násobiť tromi. Minus 8. Tak to vyzerá. Násobiť tromi a minus 10. 300 krát 3 je 900. 70 krát 3 je 210. To je 1110, odčítame 1100. Toto že by, to som nečakal. Akú najvyššiu hodnotu má bankovka českej koruny? Majú 5000? Majú. Stále iba jeden život, to je málo. Akú farbu má trojuholník? Myslím, že modrá. Modrý trojuholník. Aké je obľúbené jedlo komiksového kocúra Garfielda a lasagne? No, nebude to až taká katastrofa. Máme jednu nápovedu, výmena otázky. Kto je autorom drámy Bíla nemoc? Karel Čapek. No, keby som mal teraz nejaký papier pri sebe, by som si to zapisoval. Vždy tam je také, že žiadne číslo nie je správne. Takže určite tam nebude sedmička, trojka, osmička. To máme v tom poslednom. Takže 7, 3, 8 nie. Určite nie 7, 3, 8. Ideme na začiatok. Jedno číslo je správne, ale na špatnom mieste. Dajme tomu, že to správne je 6, ale je na špatnom mieste, tak dáme ju už na druhom. To znamená, že jednotka, štvorka by potom už nemohli nikde byť. Jedno číslo je správne a na správnom mieste. To 6 to nemôže byť, lebo na správnom mieste by bolo aj v prvom. Takže 6 môžeme určite vyradiť. 6, 7, 8, 3 tam nebude. Takže meníme to, že to bude jednotka z toho prvého riadku, že je správne, ale na zlom mieste, takže typujeme si, že jednotka bude na konci. To nám vyradí štvorku. Štvorka už nemôže byť. Ideme ďalší riadok, šestka nemôže byť, osmička nemôže byť, ale tu hovoria, že dvojka je na správnom mieste. Určite tam bude tá dvojka. Takže dvojka bude určite na konci. Takže tá jednotka tam nemôže, môže byť na prvom mieste. Tak ešte stále jednotky sa nezdáme. Takže jednotka niečo a dvojka určite na konci. Tie čísla sú správne, ale na špatných miestach. Dvojka, typujeme, že na konci. Šestka nemôže byť. Lenže potom iba nula.
by mohla byť potom jedine na prvom mieste. Takže zase tá jednotka by mi nepasovala. Takže čo z toho prvého dáme, že štvorka je zle? Tak ideme ho znova. Dvojka na konci určite je. Štvorka tam. Dajme tomu, že štvorka bude na druhom mieste. Ďalší riadok. Dvojka je správna. Šestka, osmička sa vyhadzuje. Dve čísla sú správne, ale na špatných miestach. Dvojka na konci. 0 na začiatku. 0,4,2. Také niečo tu je. 0,4,2. Skontrolujeme, či pasuje všetko. Žiadne číslo nie je správne. 7,3,8. Súhlasím. Jedno číslo je správne a na špatnom mieste. 0 dávame na začiatok. Dve čísla sú správne a na špatných miestach. 0 má byť prvá, dvojka na konci. Jedno číslo je správne a na správnom mieste dvojka. Jedno číslo je správne a na špatnom mieste to je tá štvorka. 0,4,2. Hlavným mestom Mongolska je Ulaanbaatar. Dobre. A došiel som prekvapujúco nakoniec. Takže nakoniec spokojnosť. Tie roky to je ťažko vedieť.